Tam som mal možnosť vlastne kopu vecí ovplyvniť. Na základe toho sme si potom vyberali útvary. Alebo ľudia, ktorí povedali, že nie a odchádzajú. Hej, ty tu nemusíš byť. A môžeš odísť. Pravidlo, že čím lepšie zabezpečenie máte, tým náročnejší kurz viete urobiť. Čo sa dialo potom? Prišla maturita na škole vojenskej, strednej, na gymnáziu a čo išlo ďalej potom? No, ja som na tom vojenskom gymnáziu spoznal človeka, nášho veliteľa Čaty, ktorý prišiel od výsadkárov. Ja som dovtedy to bral tak, že dobre, budem vojak z povolania, vyštudujem niečo, čo ma baví. V podstate som chcel ísť do Liptovského Mikuláša na PVO, elektrotechniku a tak ďalej, čo už vtedy bola vychýraná škola, lebo všetci tí ľudia, ktorí to vyštudujú, dneska pracujú na vysokých funkciách a fakt boli to odborníci, aj študovali to náročné štúdium, ale proste ten človek ma tak ovplyvnil, že keď on prišiel k nám a my sme ho dostali ako veliteľa Čaty, on slúžil výsadkárov, tak ja som povedal, že toto je môj vzor a chcem byť ako on. Hej. Takže ten pán Nemček ma tak ovplyvnil, že som si povedal, dobre, idem tam. A i napriek tomu, že teda s tým nevyjadrovali súhlas moji rodičia, tak som sa rozhodol, že idem študovať do Vyškova a tam prejdem sítom, kde bolo 160 ľudí zhruba a len 16 ich brali. A musel som teda prejsť sítom, aby som sa dostal k výsadkárom. Takže som proste sa rozhodol, že pôjdem takto. A išiel som teda do Vyškova. Tam z tých 160 ľudí po prvom roku toho štúdia motostreleckého, což bolo vtedy geniálne, lebo tí ľudia museli zvládnuť všetky veci, čo sa týka motostreleckej taktiky a tak ďalej, pozemnej taktiky, tak potom sa odčlenili tí najlepší a išli tam. A mal som to šťastie, že ma zobrali a tým pádom vlastne som vyštudoval teda tú svoju, ako keby ten svoj odbor. A to pôsobenie potom bolo? Potom som, samozrejme, sa rozdielila republika a my sme išli na Slovensko. Chvíľku som bol v Liptovskom Mikuláši, tam som študoval ešte 1 rok, dokončil sme ten obor, ale nebolo to štúdium také pripravené pre nás, lebo tá vysoká škola vo Vyškove mala vtedy to zázemie, to na Slovensku ešte nebolo. Takže nás poslali. A to zase hodnotím pozitívne na všetky útvary, ktoré mali výsadkové jednotky a my sme si mohli prejsť všetkými útvarmi. Boli sme asi 4 alebo 5 mesiacov v Žiline, v Prešove sme boli v tej dobe, v Bratislave a tak ďalej. No a na základe toho sme si potom vyberali útvary a ja som sa rozhodol, že kvôli bojovým umeniam, ktoré som vtedy robil dlhodobo, už asi 10 rokov, lebo s tými bojovými umeniami som začal práve na strednej škole, lebo proste na tej strednej škole vždycky medzi chlapmi je väčší rešpekt k tým, čo cvičia a venujú sa bojovým umeniam a získajú si tak ako keby nátlad nad ostatnými vecami. To znamená, že to bolo potrebné, preto som to začal cvičiť. Najprv judo, potom som robil dlho karate. No a keď sme boli na vysokej škole, tak sme robili sambo a jiu-jitsu vo veľkej miere a plus taekwondo. A ešte sambo. Asi 4 bojové umenia v rámci tých rokov. Mali sme na každé to bojové umenie svojich inštruktorov, boli veľmi dobrí. A my sme potom boli tak vyškolení, že už keď som bol ako keby síce v 4. alebo 5. ročníku, tak sme už robili inštruktorov. Už sme chodili po armáde a školili sme. Už sme mali inštruktorské preukazy. Celú armádu. Takže keď som prišiel a mal sa rozhodnúť, či kam pôjdem, oni chceli veľmi, aby som išiel do Žiliny, ale ja som to odmietol, lebo som povedal, že pôjdem do Bratislavy, lebo tu som mal svojho trénera na jiu-jitsu. Pána Petraš to bol v Olomouci a tu bol pán Mócik. Tak ja som chcel pokračovať v tom. No a išiel som k výsadkárom do Bratislavy. Ale nakoniec všetky tie dôvody padli, neboli relevantné, lebo nebolo to ono. Nebolo to, čo som očakával. A nakoniec, keď sme vyhrali 3 medzinárodné súťaže, čo sa týka prieskumných hliadok a takýchto prieskumných vecí, tak ma vybrali ako inštruktora na Lešť. A vtedy sa zriazoval Ústav špeciálneho zdravotníctva a výcviku a tam hľadali inštruktorov pre tieto jednotky, tak prišli za mnou a povedali, že tam proste pôjdem slúžiť a hotovo. Takže ja som v podstate po 4 rokoch, po 3,5 alebo 4 rokoch, kedy som strávil u bojovej jednotky v Bratislave,
tak som išiel na Lešť a tam som vlastne sa stal zástupcom pre výcvik, zástupca oddelenia výcviku a pomáhal som vlastne tvoriť ten výcvikový program pre tie špeciálne jednotky. Potom som sa stal zástupcom ako keby riaditeľa, generála, tak už som bol na vyššej pozícii a tam som mal možnosť vlastne kopu vecí ovplyvniť a vlastne splnil sa mi sen. Keď to tak počúvam, tak mi to tak všetko zapadá ako také Lego, až mi to príde, že nebol tam žiaden zadrhel, nič sa nezaseklo, že keď mladý chalan chce, zapálí sa, systému to umožňuje, tak to môže letieť jak raketa? Neviem, či to bolo šťastie, alebo systém umožňoval. Vždycky som sa rozhodoval na základe to, čo chcem robiť, to, čo ma baví. V zásade pre mňa nebolo dôležité, aby som mal nejakú vysokú funkciu. Ja som nikdy nebažil po nejakých hodnostiach, ale pre mňa bolo dôležité cvičiť ľudí, pretože to ma bavilo. Odkedy sme začali robiť toho inštruktora na boj zblízka, tak som pochopil, že tá práca s tými ľuďmi pri tom výcviku je úplne iná. Lebo môže prísť generál, alebo môže prísť plukovník, ale keď je v telocvični a má dole výložky, tak je rovnaké nemehlo ako všetci ostatní. A tým pádom vlastne ten môj prístup z toho vyplýval a cvičil som množstvo ľudí a množstvo špeciálnych jednotiek, alebo množstvo teraz ľudí, ktorí sú aj či generálskych, alebo na politických funkciách, poznáme sa. Ale mňa toto ma uspokovalo. To znamená, že pre mňa bolo dôležité ako keby zmysluplná tá práca, naučiť ich. Nie o tom, že teraz sa tu budeme zakopávať, lebo som povedal, lebo ja mám hviezdu. Ale budeme sa pláziť v tomto bahne, preto lebo ste prišli na kurz prežitia a vašou úlohou je naučiť sa prespať v bahne. OK. A čo s takými, čo prišli? A ešte na margo tej školy sa chcem opýtať spätne. Či tam boli aj takí, na tej škole v 13 rokoch, ktorí neboli moc zapálení za ten režim. Vidie mi tak, že keď ma doma niekto marnotratného syna nejakého povie, budeš vojak a pôjdeš na školu do strednú. A čo s takými? Či to tam také bolo niečo? Samozrejme, v každom tom kolektíve, ja to hovorím vždycky to 50/50, takže v každom kolektíve boli ľudia, ktorí chceli a sklamali sa a boli ľudia, ktorí nechceli a dodnes tam sú, alebo ľudia, ktorí povedali, že nie a odchádzajú. Vždycky je to 50/50. Ten kolektív má svoju dynamiku a treba sa naučiť v tom chodiť a keď človek spozná tú dynamiku a dokáže si uchrániť svoju psychiku a svoje súkromie, že sa ako keby neprispôsobí tomu kolektívu, tak si potom ide za svojím cieľom bez toho, aby na neho ten kolektív pôsobil. To je veľmi dôležité povedať. A samozrejme, keď prídu ľudia na výcvik, alebo chodili na výcvik ľudia, ktorí boli negatívne motivovaní, nechceli tam prísť, tak musím povedať, že my sme ako jedni z prvých po určitej dobe, lebo predtým to bolo v 68. a keď sme čítali tie plány, metodiky a výstupy tých inštruktorov, ktorí boli pred nami, tak to bolo takisto, ako my sme to potom nastavili v tom, ako keby keď my sme prišli na Lešť a začali sme robiť tie inštruktorov pre tie špeciálne jednotky, tak my sme to vrátili do pôvodnej, takže nemôžem povedať, že my sme to vymysleli, ale my sme to nastavili tak, že ty tu nemusíš byť. Ja predsa sa chcem venovať tým ľuďom, ktorí sa chcú naučiť. Ak ty sa to nechceš naučiť, ty tu nemusíš byť. A môžeš odísť. A jedine, čo som urobil, je, že som napísal správu, prečo ten človek odišiel. Keď prišlo na kurz prežitia 30 ľudí a kurz proste 15 vzdali po 2 dňoch, lebo si povedali, že mňa toto nebaví, nech sa páči, bežte domov. Pre mňa to bolo len lepšie, lebo som venoval len tým, ktorí mali záujem a viacej sa naučili. A takto sme stále postupovali u všetkých kurzoch alebo u všetkých ľudí. Hovorím, že to koučovanie ľudí aj z titulu toho, že oni sú tam velení na ten kurz, a mali by tam byť. Tá neochota 2-3 z 30 je pre inštruktora tak náročná, v mojej praxi, keď som robil v tejto pozícii, je tak náročná, ich nevyhodiť odtiaľ a nechať sa rozptýliť, že jednoducho chce to fakt akože nastavené, aby tí ostatní nepocítili tú negativitu toho mála, ktoré tam príde ako kopka nešťastia, alebo tam musí byť. Súhlasím. Čiže je to veľmi náročné. U nás bol problém v tom, že my začali sme robiť tak ťažké kurzy, tak náročné kurzy, a aj z metodického, aj z reálneho ako keby z reality, toho akože výkonu,
lebo platí pravidlo, že čím lepšie zabezpečenie máte, tým náročnejší kurz viete urobiť. Hej? Ak ja zoberiem a vysekám ľad a nechám v kurze prežitia v zimnom, hej, keď je minus 16, tých ľudí vykúpať v tej vode, tak to môžem dovoliť len vtedy, aby nemali následky. Takže ja zoberiem, a keďže sme tam mali sauny, mali sme tam komplet rehabilitačnú linku, ja som to mal nastavené, tí ľudia okamžite po skončení kurzu išli do sauny a tak ďalej, aby boli zdraví. Hej. Takže som si to mohol dovoliť urobiť. Teraz pre civilov to nerobíme, lebo nemám tú rehabilitáciu. Hej. Ale to chcem povedať, že proste z hľadiska toho, že tí ľudia odchádzali a prichádzali, bolo aj to, že ten kurz bol tak náročný, že tých ľudí niektorých posielali za trest. Streľba, svetlotma. Hej? Tí ľudia radi chodia na svetlotmu. Ten človek bude tak paralizovaný, že kým si uvedomí, že si má niečo nasadiť, tak už vykrvácal. Ale čo vám to pomôže v danej chvíli, keď vás niekto bodá?